Môže človek považovať za veľkú náhodu, keď si vás niekto vyhľadá na všetkých sociálnych sieťach, na ktorých ste prihlásení alebo prihlásená. Gabika nemala šťastné manželstvo, dokonca manžel jej povedal, že si pokojne môže nájsť niekoho iného. Toto je 4. finálový príbeh. Ty veríš vo súdovú príťažlivosť? Verím. A napísala si mi, že tvoj príbeh je toho príkladom. Áno. A odkiaľ začneme s tvojim príbehom? Ono je to hrozne nadlho, pretože ja teraz prežívam hrozne ťažké 2 roky, nakoľko som bola 16 rokov vydatá a nejako nám to nevyšlo proste. Mm-hmm. Môj manžel mi tvrdil 4 roky, že ak si nájdem niekoho druhého, že keď budem s ním šťastná, že kľudne môžem ísť. Fúha. A viac menej sa mi ani nevenoval, radšej chodil do práce, ešte popri tom si privyrábal. Takže to bolo také, že fakt sme nemali už nič spoločné, nedokázali sme sa porozprávať. Ty si to jednoducho riešila. Povedala si, že nezostaneš v takomto. A čo potom prišlo? Prišla teda príťažlivosť alebo príležitosť na tú osudovú príťažlivosť nakoniec? Ja som hľadala niekoho, s kým budem komunikovať. Mi napísal niekto, kto ma našiel na všetkých sociálnych sieťach. Neviem, ako sa mu to podarilo do dnešného dňa. Ale my keď sme sa stretli, tak tá príťažlivosť tam nebola skoro žiadna. Ale on keď začal rozprávať, keby sme sa poznali neviem koľko rokov, doteraz sme spolu vlastne. A o tomto si presvedčená, že je to naozaj tá príťažlivosť a že je toto práve? Prvé 3 mesiace boli fakt ťažké, ale teraz je to neskutočný človek, ktorý sa zmenil a ja dúfam, že mu to zostane. Budem držať palce. Ďakujem.